Keby, ja som... Dobre, vrchol grilovačky, všetko som mysol. Ja sa cítim bezvýznamný. Obraduj sa. Ty kokko, ďakujem. Môžem ma smoke. Choj, pača, čo robíš na Ačku? Ty si na prechádzke, ty reha. Zostalo práve niekto? Tak môj aim je na úrovni slimáka. Jedno, spektoval si ma, či nie? Hej, ja sa k tomu nebudem ani vyjadrovať. Pača, čo je to za Nemám poličov Duiso a ten flash zmizol a ten som pred mnou tam stal. S mojím počtom killov nemám čo sa vôbec rozprávať s vami. Mám 3. Ace máš? Ja mám 1. Hej, mám. Aj Milanko má s tebou 1. Ja som posledný. Nikamo. Garáži. Garáž. Keby chcel vedieť, hento je človek, ktorý sa mi smial, že som bol na spodku tabulky. Jenom sa ti nesmial, ty debel! Ešte ma uráža. Perč. Jaký hnusný. Jak môže byť Duiso Harsak Bronze?